Myslím, že sa sem nedostanem. Bo toto drevo tu býva podložené často. Šťastie. To dnes vyšlo. Zdravím vás ľudia. Neverím, že som sa sem dostal. Vítajte v najväčšom bunkri na Slovensku. Skrátka 12BB. Tak sa tento kryt volal. A už som tu tretí rok. Minulé, teda vlastne pred 3 rokmi vo Vianociach som sa sem dostal prvýkrát 2022 a každý rok tu sem chodím pozerať a poviem vám, že stav tohto sa len a len zhoršuje a dúfam, že sa prestane zhoršovať. Poďme sa pozrieť, ako toto vyzerá a dúfam, že toto videjko bude stáť za to, pretože videli ste, akým núdzovým výlezom som sa trepal a vďaka niektorým urbexerom je to tu stále otvorené, stále to tu niekto lámava, stále to tu niekto rozoberá, rozbíja. Takže ja tu rozbíjať nič nebudem samozrejme, ale ideme si tu popozerať, čo tu zostalo. Poďme na to. Takže takú prvú vec, čo by som vám chcel ukázať takto na úvod, je filtroventilačné zariadenie v tohto krytu. Sú tu dve takéto filtroventilačné stanice. No a vlastne, aby ste vedeli, že ako to vlastne bolo, aj keď to bolo pustené, tak ukážeme si názornú ukážku toho. Takže to bolo filtroventilačné zariadenie. Tadiaľ to som vlastne ja prišiel týmto núdzovým výlezikom malinkým. Tu sa nachádzajú kyslíkové fľašky. Samozrejme, to je tu celkom nebezpečné, môže to hocikedy buchnúť. No a predo mnou v tejto koncovej miestnosti, alebo jak by som to nazval, pretože na konci sa nachádza diesel agregát, ktorý ste určite už videli. Toto je strašne známy agregát, niekto sa ho aj pokusil štartovať a zadymil celý tento bunker, takže neodporúčam to nikomu robiť a myslím si, že je to aj dosť nebezpečné na to, akom je tento agregát v stave. No a tuto máme vlastne miestnosť, odkiaľ sa agregát ovládal. Toto je protihľukové okienko, tak sa to nazýva. No a tam je vlastne ten agregát a tu sa nachádza aj vlastne núdzový vypínač elektriny, alebo ako sa to volá, netuším. A tento to je. A toto nám vlastne zažne elektriku na tých všetkých núdzových svetlách v celom bunkri. Takže, ako môžete vidieť, svieti sa tu úplne všade a môžeme začať prehliadku. Vidíte, tento kryt je naozaj obrovský, pozrite sa na to, táto štola, aj keby nemala ani konca a na konci tejto štoly sa nachádzajú iba toalety a my zahneme spolu doprava, pretože tu sa nachádza veliteľská časť a rôzne ďalšie zaujímavé miestnosti. Takže tu môžete vidieť, toto je buď telekomunikačná skrinka, vyzerá to tak ako telefónna ústreďa nejaká, alebo taká divná, to som ešte nevidel v žiadnom kryte. Takže toto je pravdepodobne telefónna ústredňa. Káble samozrejme už pokradli. Nechcem hovoriť, že kto, pretože by mať žltý dolár na tomto videu. Poďme sa pozrieť ďalej, čo sa tu nachádza. Viacero miestností je iba takýchto prázdnych, alebo že niekde vytiekla proste takáto smola. A tie najzaujímavejšie si samozrejme ukážeme a tieto, kde nič nie je, to si myslím, že je úplne zbytočne ukazovať. Toto ani neviem, čo je za stroj. Čo to je? To je na sirénu, alebo... Opravte ma v komentároch, ak sa mýlim, na čo je tento stroj. To je zaujímavý celkom. A poďme ďalej. Pozrite sa na to. Nekonečné chodby. Tu sa dokonca nesvieti nakoniec, vidíte, to je úplne obrovské. Ale my sa najprv pozrieme do tejto veliteľskej časti. A tu sa nachádza vlastne ako keby také srdce krytu, alebo jak by som to nazval. A toto ste už asi všetci videli na každej fotke nejakého urbexera. A toto je vlastne veliteľská miestnosť. Srdce krytu, alebo ako by som to nazval.
Dávam ešte takýto širokouhlý záber. Odtiaľto sa vlastne riadila celá Bratislava a vlastne toto je tá hlavná veliteľská časť. Tam hore máme nejaké poplachy, to sa dá ešte dokonca aj zapnúť, neviem, či budú svietiť tieto. Pozrite sa na to. Ono to ten vzdušný poplach kedysi nesvietil, neviem prečo zase začal fungovať, ale je to akože zaujímavé. Tu máme nejaké rôzne tabulky, zdravotnícka skupina, technická, vyslobozovacia. Toto sa dá takisto pozapínať, ale raz som to bol s kamarátom a sme to pozapínali, tieto svetielka, a nevedeli sme, že ktoré sa vlastne čo vypne, takže sme to tu veľmi dlho všetko museli zhasínať, takže to radšej zapínať nebudem. No a tu sa nachádza vlastne miestnosť hlavného veliteľa a tuto máte vlastne tie pupčeky, alebo ak by som to nazval tlačítka, ktoré ovládajú tú tabulu. A odtiaľ to vlastne sedel hlavný veliteľ a tu sa podávali nejaké príkazy velenia alebo takto. Takže pokračujem stále tou štolou, kadeľ sme išli a stále nie som na konci. Hovorím, tento kryt je úplne obrovský, najväčší na Slovensku dokonca. Taká malá zaujímavosť o tomto kryte. No a tuto napravo, čo vidíte tieto miestnosti, tak sú všetky prázdne alebo v nejakom zlom stave. Tu niekto dvere vyvalil a nakoniec tam nič nenašiel. Ten musel byť totálne sklamaný. Takže tieto prázdne miestnosti si myslím, že je úplne zbytočné ukazovať. Tu je Klement Gottwald, prezident Československej republiky, keby niekto nevidel. Zdravotnícky kútik. Toto je podľa mňa presunuté, pretože stanica prvej pomoci sa tu nachádza inde, v inej časti. Takže ja si myslím, že to niekto presunul, alebo takto, neviem. Tu by sa mala nachádzať ešte jedna veliteľská časť, teraz neviem kde konkrétne, ale myslím si, že tu. Áno, tu sa nachádza ďalšia veliteľská časť, ale už taká zničená by som nazval to, alebo neviem, splesnivená, neviem, domyslíte si. To bol pravdepodobne tiež nejaký veliteľ, nemal tu síce to okienko, možno sa tu robili nejaké plány, ktoré sa potom prezentovali v tej hlavnej časti. Pozrite sa na to, ďalšia štola, ktorá niekam vedie. Toto je tuším ten zabetonovaný vstup do krytu, ktorý bol kedysi hlavný. Oni ho zabetonovali, nevedno prečo. No a poďme sa pozrieť ďalej. Toto je práve podľa mňa nejaká elektrická miestnosť. Pozor, spätný prúd. Samozrejme, správny elektrikár musí mať palivo a prúd. Vidím, že tu sa to dodržalo. A poďme sa pozrieť, čo sa nachádza tu ďalej. Takže tu sa nachádza druhé filtroventilačné zariadenie. Tu niekto už dal takúto blokádu a ja viem presne kvôli čomu. Pretože nejaké decká tu boli a stadiaľ to vlastne to viete spustiť, lenže ono to tu skratovalo a niečo sa tu stalo, takže radšej som dal majiteľ alebo niekto takúto blokádu, si to úplne ľahko viete obísť, ale aspoň to tam dal, aby sa tu niekto nezabil. Takže výborná práca. No a tu je už vlastne druhý koniec tohto krytu. Takže presne takto sú zabezpečené aj tie druhé dvere, teda boli. A ja som mal to šťastie, že neboli tak zabezpečené, pretože inak by som to asi neotvoril. Tu sa nachádzajú ďalšie kyslíkové fľaše, strašne tu smrdí nafta alebo plyn, alebo neviem čo to je. Takže neviem, niečo tu možno uniká, alebo niečo tu rozliaté, iba netuším. No a tu sa nachádza vlastne druhý agregát, ktorý je ešte v horšom stave ako ten prvý. A tu už vlastne nefunguje svetlo, nič, takže toto je už taká horšia časť toho krytu, by som to nazval. Tak poďme sa pozrieť ešte do nejakých tých lepších častí. Takže mám pre vás zlú správu, musím toto video dotočiť v HD 60 fps, takže hádam to nikomu nebude vadiť, pretože mám telefón úplne plný, dokonca som teraz išiel z jedného urbexu a vlastne hneď som vyšiel sem, takže úplne som celý vyčerpaný a mám to dosť ďaleko od domova. Tu je mierový vchod, ktorého koniec aj nie je vidieť, je to tak hlboko pod zemou tento bunker, no to je minimálne 30 metrov určite. Takže nikdy som tam nebol na konci tých dverí, aj to ide nejakému pánovi do záhrady, ktorý to tam má pod kamerami a zamknuté, takže netreba to ani skúšať. Fakt toto je asi posledná možnosť, ako sa sem dostať. No a poďme sa vlastne pozrieť na tie štoly dlhé, kde by sa vlastne ukrývali ľudia, pretože toto boli všetko také technicko-veliteľské časti, alebo ako by som to nazval. A
Tu vlastne by mali byť ukrývaní ľudia, ale tuto nejdeme, pretože toto je slepá štola. Ideme sa pozrieť do tej ďalšej, ktorá sa nachádza hneď tu. Takže toto je vlastne ona. Tu už aj je niečo zaujímavé, alebo neviem, jak by som to nazval. V podstate tu nič zaujímavé není, je to akože všetko vypratané, prázdne. Ale veľmi sa mi páčia tieto štýly týchto tunelov, alebo ako by som to nazval. No a tu svieti stanica prvej pomoci. Ak som vám spomínal, že vlastne tam bol zdravotnícky kútik, tak ja si myslím, že to bolo tu. Pretože je tu toto svetlo, tak si myslím, že tu bol zdravotnícky kútik. A tu je vlastne štola, ktorá je úplne prázdna. A tu by sa vlastne ukrývali ľudia. A na konci sú asi pravdepodobne iba toalety. A to mi príde zbytočné vám ukazovať. Takže môžeme nám to prejsť cez túto štolu obrovskú. Fakt je to tu obrovský, ono to nevyzerá byť také na tom videu, ale keď si zoberete, že ako hlboko som pod zemou, tak je to akože celkom unikátna stavba podľa mňa. Samozrejme ďakujem všetkým, ktorí tento kanál podporujú a prejavujú mi nejakú podporu lajkom, odberom alebo členom. A som rád, že sa vám takéto videá páčia a budem ich robiť aj naďalej. Takže poďme sa ďalej pozrieť, čo sa tu skrýva. Takže na konci tejto štoly sa nachádza vlastne hlavný vchod a nejako moc sa mi tam nechce ísť, pretože možno ma budú počuť zo stanice a to by som vlastne nechcel. Tak poďme sa pozrieť sem ďalej do tejto ďalšej prázdnej štoly, ktorú máme hneď pred sebou. Štola 1C. Štola B6. Tento úkryt má názov 12BV, neviem, či som vám to už spomínal. No a vlastne na konci tejto chodby sú len toalety. Tie ste videli v mojom videu, ktoré som videl asi pred rokom a pol z tohto miesta. Takže tie vám ukazovať je podľa mňa úplne zbytočné. Takže teraz vám idem ukázať druhý mierový vstup. To sú vlastne tieto schody. A tu by malo fungovať aj svetlo, ak sa nemýlim. Asi nejako takto to vyzerá. Samozrejme, tam je to ešte zahnuté a ide to ešte ďalej, ale fakt sa mi po týchto vlhkých schodoch štverať nechce. Poďme naspäť. Takže chlapci, toto bolo z tohto videa všetko. Také rýchle videjko, lebo tak sa ponáhľam. Už je veľa hodín a treba ísť aj domov. Teraz sú sviatky, takže ak toto video vidíš cez sviatky, tak vám prajem všetkým veselé Vianoce. Šťastný nový rok, prežite to v pokoji. No a v tejto veliteľskej miestnosti sa s vami teda učím. Majte sa krásne, like, odber, zdieľaj, posielaj kamošom. A ak sa ti videá páčia natoľko, že máš ochotu sa stať členom tohto kanála, tak v popise alebo tu ti vyskočí nejaký link. Vidíme sa v nejakom ďalšom videu, natočil som ich dneska 2, takže bude čo pozerať, si myslím. A majte sa krásne a vidíme sa niekedy v ďalšom videu.